Ahojte, je za nami ďalší Refokus a mňa už pomaly vyháňajú, tak ja s vami iba z krátkosti zhrniem, že o čom sme rozprávali. My sme veľmi bohatí ľudia. Každý z nás. Máme veľa času, každý 24 hodín, máme nejaké financie, máme telo, máme myseľ, máme rozum, máme priateľov, máme kreativitu, máme školy, zamestnania, máme mesto, v ktorom žijeme. Máme veľmi veľa vecí, s ktorými vieme disponovať. Ale kto o tom rozhoduje, že ako s nimi naložíme? Som to ja? Lebo ak áno, tak potom ja rozhodujem, čo s tým spravím, ako s tým naložím. Ale ak to nie som ja a je to niekto iný, potom ten niekto iný rozhoduje, čo s tým mám spraviť. Ako s tým naložím? Kto o tom rozhoduje? A o tom sme hovorili, že ak nájdem toho, komu to patrí a kto o tom rozhoduje, tak to je počiatok všetkých našich investícií. Vidíme sa na ďalšom Refokuse. Čaute.